Čo? Si ready? Hello, ja som lektorka Kika a môjim cieľom je pomôcť ti na tvojej ceste k plynulej angličtine a ukázať ti, že učenie sa jazykov je skrátka lifestyle. Dnešné video ti prezradí trošku viac o mojich študentoch a o tom, ako s nimi pracujem. Naše lekcie sú rôznorodé, ale našla som v nich akýsi vzorec a takisto som si všimla činnosti a prekážky, ktoré robíme a riešime najviac. Myslím, že ti táto epizóda bližšie ukáže, ako pracujem. V prípade, že nad lekciami premýšľaš a chceš vedieť, či by si aj ty bola vhodným kandidátkou na lekcie so mnou. Zároveň, či by som ti vedela pomôcť na tvojej ceste k plynulej angličtine, tak pozeraj ďalej. Nezabudni mi hodiť odber, like, kľudne mi zanechaj aj komentár a určite si ma followni na Instagrame, kde dostaneš všetky updaty ohľadne mojej tvorby. Tak poďme na to. Spolupracujem s celkom širokou cieľovou skupinou, ale v podstate sa zaoberáme veľmi podobnými problémami. Nielen deti a tínedžeri totiž bojujú na školách s angličtinou, týka sa to rovnako aj dospelákov. Lekcie mávam so študentami od 2. stupňa základnej školy až po neobmedzenie, sú to vysokoškoláci, 30-tnici, ale aj 50-tnici. Veľmi sa teším, že ľudia dávajú šancu učeniu sa jazykov kedykoľvek počas života. Pretože som na to príliš stará, je len výhovorka. Sorry. Čo sa týka úrovne angličtiny, tak učím od začiatočníkov cez mierne pokročilých, s veľmi pokročilými študentami zväčša nepracujem, aj keď nedávno som jednu mladú dámu pripravovala na Cambridge Advanced English Certificate. S akými cieľmi sa väčšinou na lekciách stretávam? Topka je určite dorozumieť sa pri cestovaní, či už na letisku, na hoteli, skrátka vedieť si všetko vybaviť sama. Študenti sa chcú spoľahnúť na samých seba. Toto je určite ten najčastejší dôvod, prečo ma ľudia vyhľadávajú. Prípadne sa chcú dohovoriť v práci, avšak na Business English sa špecificky neorientujem, ale to veľakrát nie je ani potrebné, pretože ľudia majú frázy napočúvané, skôr sa nevedia vyjadrovať všeobecne. Ďalším veľmi častým dôvodom je, že chcú prekonať strach z rozprávania. To je spojené aj s tým cestovaním, aj s prácou. Neveria, že to, čo hovoria správne a že im ostatní budú rozumieť. Na mojich lekciách si spoločne budujeme sebavedomie, dávam možnosť študentom spojiť sa s iným, môjim študentom alebo študentkou na videocalls mimo našich lekcií, aby sme ešte intenzívnejšie na tom zapracovali. Tiež spájam študentov vo WhatsApp group, kde každý týždeň dostanú jednu tému a otázky k nej a môžu si dopisovať s ostatnými študentami a konverzovať. Ďalším cieľom je častokrát sa naučiť komunikovať na stredne pokročilej úrovni, na bežné témy, vedieť používať základnú gramatiku a slovnú zásobu. Vedieť po anglicky je skvelé kvôli mnohým situáciám v živote a ľudia to chcú skrátka ovládať, aj keď ich netlačí žiadny špecifický dôvod. Veľa ľudí častokrát potrebuje vedenie a podporu. Ja to mám takisto rovnako s nemčinou. Spoločne si teda vytvárame trvalo udržateľnú rutinu a plán zamerané na študentové ciele, ako sa hovorí vedvou se táhne líp. Ďalším cieľom je často, čo sa týka nižších ročníkov, tak je to pomoc pri štúdiu na základnej škole, strednej alebo vysokej škole a tiež rozširovanie si vedomostí popri štúdiu. Tiež príprava na príjmačky, na bilingválne stredné školy, príprava na maturitu alebo Cambridge certifikáty CAT, PET, FCčko, CAEčko. To sú vlastne ekvivalenty A2, B1, B2, C1. Aké aktivity robíme? Väčšinou výučba prebieha konverzačnou metódou. Diskutujeme na bežné témy zo života plus také, ktoré sú aktuálne pre daného študenta. K tomu sa snažíme naučiť sa vyjadrovať myšlienky, preložíme si slovíčka alebo si cieľene precvičíme napríklad nový gramatický čas. Vysvetľujeme a precvičujeme si gramatiku,
To často nechávam na študentov na doma a na hodine si skôr prejdeme veci, ktorým nerozumejú alebo čo je pre nich náročné pochopiť. Veľakrát sa bavíme o textoch alebo vetách, ktoré študenti tvoria ako domácu úlohu v rámci precvičovania slovnej zásoby a gramatiky. Tam sa odzrkadlia nedostatky študenta a ukážu, na čo sa zamerať. Následne si vysvetlíme, čo treba a potom vieme na ďalších hodinách nadviazať, ak je to ťažšia téma. Pracujeme aj s knihou, aj bez knihy, záleží čo komu a ako vyhovuje a či je to pre náš cieľ vôbec potrebné. Pracujeme s článkami, grafikami, obrázkami a striedame si aktivity, aby sme sa časom nenudili. Študenti môžu kedykoľvek prísť s tým, čo chcú, alebo si potrebujú precvičiť, no a vďaka otvorenej komunikácii a tiež spojení či už cez Messenger alebo Instagram viem rýchlo a efektívne reagovať na situáciu, ktorá nastane napríklad v škole a vieme si podľa toho pozmeniť náš plán. Mojím cieľom je pomôcť dosiahnuť tvoj cieľ. To znamená, že čím otvorenejší sú so mnou študenti, tým viac im viem pomôcť. Poskytnúť podporu a vedenie a zároveň príjemný čas strávený naozaj zmysluplnými aktivitami. Ak si sa tu našiel, ak si sa tu našla, napíš mi a môžeme si dohodnúť spoluprácu. Touto epizódkou ťa znova púšťam do môjho procesu. Daj mi vedieť, či ťa takéto nahliadnutia do môjho lektorského lifeu bavia a či ti pomáhajú vytvoriť si obraz o tom, ako to v tom lektorstve funguje. Prajem ti krásny deň a budem sa tešiť, keď sa rozhodneš učiť práve so mnou. Dovidenia, do počutia na budúce. Čau.